pri pretekoch, keď hádžete, to býva trošku aj nervózne. No to býva veľmi nervózne. Aj sa vám niekedy trasie ruka? Trasie sa mi, aj teraz sa mi budú triasť ruky. To keby ste videli moje. Nohy pod stolom. A stáva sa niekedy, že aj netrafíte terč? No, stáva sa. Vážne? O tej nervozity sa to stáva, že buď sa mi šipka nejak ako v ruke trošku posunie, alebo tak, ale ja neviem, raz za rok. Ja vás teraz otestujem, dobre? No, nie. Prvý hod tu budem sedieť. Ja by som si, to nerobila. Raz za rok, že sa to stáva. Ja a už dva roky sa jej to nestalo. Už sa vám to stalo? Tento rok sa mi to nestalo. Tento rok ešte nie? Nie. Lebo keď sa takto... Tak počkajte, ja som srandoval. Sa mi trasú ruky, takže to bude také... Dobre, tak ja sa postavím sa. Ano. Buď taký laskavý. Poďme na to. Takže poďme húda. Tak, ďakujem. To ako mierim na stred. Mierite? Mierim na stred. Môžete. Ale treba sa rozohrať, no, tak. Aj hodinu. Aj hodinku rozohráva, to nie je také jednoduché. Trošku bližšie. Takto sa mierí na stred, iba jeden pokus. Jeden. Poď bližšie. Jeden. Spadneš. Dobre, počkaj, tak dva, no. A ťažká šípka je. Hej. Koľko sa, bol som dobrý? Môžem no, aj ja? Hej, hlavne tá posledná bola super. No, dajte každý pivo si. A môžem, ideme a ja? Si zahrať. Ešte, kto sa ešte ide strápniť po mne? Ja však určite. Však to je normálka. Radi. Tá šipka je naozaj mimoriadne ťažká. Je ťažká. 20 gramov. A oni sú ťažké, tie šipky. Proste ďaleko. Ja vám skúšam. Na skoro 10. 30. Dobre. D. A L. No, nie, musel by som to... To je super. Nie, zvláštne lietajú tie šipky. Nemám to v ruke. No, majú profesionálni hádzači aj svoje šipky? Áno, všetci máme svoje. Každý svoje. Každý vyvážené svoje. Do ruky svoje, hej? Všetko, svoju šipku, svoj terč, svoju porotu. Svojich rozhodcov. Svoju krčmu, no. Ale Marcel bol o krok vzadu. Ja som bol o výrazný krok vzadu. No, teraz to dáš, teraz, poď. Trošku. Že by niekto z nás nedal nejaký dobrý 20, 25, 50... Zdení, a ja pôjdem jasne, lebo ja trafím úplne vedľa. A myslíš, že ja nie? Ja si vyskúšam, či do... Som vám... Mne to nevadí. Asi som vám dožúval šipku. Šipku nie, ale... Je to okej. Okej. 60. Yeah! Ale nástrel! Dobrý nástrel! Robin Hood! Si spodnú šipku lebo si Hood, ja ti poviem, Robin Hood! To bol môj dedo. Až potom sme pridali k tomu ak, bol Hood a teraz sme Hudak. Ale dedo sa volal v skutočnosti Robin Potme Hood. A jeho predok z Jeruzalém bol Robin Hood. Ty vole! Dobre! A teraz to vyzerá, že sa zabávame. Teraz vás poprosím ešte také, že profesionálne hody to boli. Som vám asi trošku dožúbal jednu šipku, nie? Ani nie. Nie? To nevadí. Oni to majú na konci klinec, vymenia. Ó. No, to nejde to. To sa treba rozhádzať. Treba sa rozhádzať. Ale inak už chodí pomerne často. Nie. Katarína Naďová, reprezentantka Slovenska. V hode šípok. Ďakujeme, Katka, veľmi pekne. Veľa úspechov, nech sa vám darí. Ďakujem.